No, dneska je koľkého? Ja neviem. Dneska Angličani hlasovali za výstup do Únie. A dneska je koľkého? Ježiši, ja už ani neviem. 24. júna 2016. Takže my sa trošku toto nafilmujeme, jak to tu robá. Jak ničia naše úrodné role, úrodné polia. Jak ničia likvidujú naše úrodné zeme. Takzvaní zahraniční investori. Však Jaguar zastavil prácu, nerobá nič, na keď to bojujú, tak jednoducho ani tu nebudú. A prečo zastavili? No však keď vyjde on v Angličani, keď to odlúha sa, takže vrajú budú obrovsko stratoví, neviem čo. No uvidíme, čo správa. Tak už tam nerobí sa nič. No. Ale zastavili? No však áno, áno. Zastavili. A tým pádom hovorím. Pekné role. Každá normálna krajina chráni úrodné. To je základ. Čo budú tí ľudia jesť? To je základ. Tento foťák bohuj ako videa nerobí, to by som musel mať ozaj nejakú serióznu kameru na to. Ale stačí základ. Poď sa, foťák je foťák, kamera je kamera. Keď sme porovnávali s obyčajnou kamerou Sony malou, ten istý záber, no tak to sa nedalo porovnať. Ale bež trošku pofilmujem teda. Možno za pár rokov to bude inak. Však kedy si ešte tam nič nestávali, tak som išiel raz s bratom, tak som potom som nafilmoval tam tú venu, keď to ešte nič nestávali. Možno nejakú zaujímavú situáciu zachytím. Čo na internete je kopu všelijakých situácií, čo zachytili tie kamery v tých autách. Čiže napríklad, čo bol rozbehnutý kamión oproti, schytil nejaký balanc, rútil sa na auto a zastal čo aj meter pred tým autom. No. Nech by ho zdešrotoval. Takéto haroly, všetko tu zarastá onými bordelom. Komu to patrí, môžeme asi trikrát hádať. Títo barákov majú stále voľačo? To už stále dlho rozprávali. No však dlho ver. Už mali, potom nemali, zase ticho. No. Musí každý ste len nabaliť. Ja mám to už pred nejakými, čo ani troma rokmi, alebo kedy, keď už boli prvé, tak reku, si to nafotím. Že keď už budú stávať, že aby to bolo zachované a vidím, že... Naša prečo je to pekná zeleň. Všetci sa vynabali, to je to.
tam sme išli ráno, policajti mestskí behali tam s metrom okolo zástavky a merali, že či to auto je v takej vzdialenosti, jak má byť. Šašovci. Naša chudáci musia robiť to, čo im tam one, kážu, im to háveť. Na porazení toto. To, že ľudí nemajú kde parkovať, to akože... Napríklad aj nikoho. Tu. No. Nikto auto sa mestí. Tak už sa to aj špekuluje, že jednoducho ľudí budú platiť aj za parkovanie pred domom. Všetci naši špekulujú. Reku. No, a sme tu. Dobre, vypínam. Včasne mi došli. Dovidenia. Bum.